Nenatáčal som len to úplne všetko z toho dôvodu, že sa to zbehlo úplne rýchlo. My sme práve vystúpili z taxiku a sme jaký Kolojpír, chystáme sa na Kosishang a momentálne jedna z najväčších búrok, ktorú som tu v poslednej dobe videl. Takže sa v podstate schovávame dole v lodi. To ukážem, aby ste videli. A mali by sme vyraziť za cca zhruba nejakých 30 minút. Takto vyzerajú lístky, jedna jazda, jednosmerná pre jednu osobu je 60 bahtov, čo je vlastne dvojnásobok, ako keby, že idete na kolár. Hej, a aspoň ste videli ste, ako skončili moje lístky, takže naozaj akože vonku je lejak a teraz sa to tak nejak ustalilo. Som zvedavý, že či pôjdeme vôbec loďou, lebo našťastie more a vlny vyzerajú v celku v pohode, takže by to nemal byť problém. Do môjho náhradného telefónu som si uložil takto screenshot a v podstate celá cesta trvala 42 minút a cena bola 342 bahtov s tým, že som mu nechal 400, lebo tá cesta bola fakt akože strašná. A neviem, čo sa tu stalo vlastne za posledný čas, ale skúšali sme ísť Boltom s tým, že som tam pridal platobnú kartu a v podstate dvaja taxikári sa nás snažili nejako nepekne ojebať, hej, ak by som to povedal takto, s tým, že vlastne celý ten proces bol taký, že jeden používal falošnú GPS na to, aby sa presunul tým taxíkom, potom povedal, že je tam a vlastne tam vôbec nebolo, tak som posielal fotky, aby mi to nestrhlo z karty a tak. No a potom, jak sa toto stalo dvakrát, tak som sa rozhodol, že tam dám hotovosť a jakmile človek dá hotovosť do týchto taxi aplikácií, tak je to absolútne v pohode. Hej, častokrát práve tí ľudia, ktorí majú nejaké bočné úmysly, využívajú práve tú kartu ako nejaký nástroj, že sa to nedá jednoducho vyreklamovať. Čiže dávajte si na to pozor, je to úplne bežná prax, povedzme v Egypte a úplne som to nečakal teraz tu v Thajsku, ale očividne sa ten turistický trh tu mení. A opäť to začína. Vyzerá, že tie okna sa dajú zavrieť, takže sa posunú nahor. My tu máme našťastie zavreté. Krásne počasie. Are you excited? I think we take good weather to go somewhere. I just feel a little bit seasick starting because of we are on the boat and then the boat not moving, but it's moving by the boat, you know. But I can't go out because of raining. Postupne sme vyrazili a loď sa naplnila. Našťastie, ako som spomenul, tak čo sa týka vln, tak je to absolútne v pohode. Akurát tam troška túto miestami zateká, neviem, či to je vidno a taktiež túto behind you is dropping water just. Okay, takisto aj čo sa týka lode, je troška, táto lode je menšia ako loď, ktorá chodí na polár. Máme takého maskota po ceste. Je to naozaj veľmi vydýchaný vzduch, takže keď nebude úplne liať, tak asi budeme mať otvorené, keď teraz začala padať voda. Toto je iná, ktorí sú. Do you want to move? Prečo má problém tá GoPročka so zaostrením, ale sme v podstate niekde na skoro polke cesty, 3/4. Ako pred 2 rokmi, tak aj teraz máme zastávku na Kok a je to ostrov, ktorý je v podstate takto vedľa Kosishanku a
prečo tu stojíme, je to, že väčšina týchto ostrovov v podstate nemá nejaké potraviny alebo nejakú pravidelnú dopravu, hej, tak tu môžete vidieť, že sme niekoho vyložili. A takisto tu máme veľa bedničiek, kde sme ich videli nakladať nejaké minerálky a nejaké jedlo. Takže v podstate tieto verejné transporty taktiež slúžia aj ako zásobovanie. Postupne už prichádzame k ostrovu, ja neviem, či to úplne uvidíte, ale toto právo je napríklad taká hora s takým chrámom. To asi pôjdeme navštíviť, minule sme to nechali, keď sme boli na Kosišanku a prešli sme si iba zbytok toho ostrova. Ale pomaly sa blížime, však to asi uvidíte všetko vo videách. No a Slovin sa teraz volá do nášho ubytovania, lebo uvažujeme, že dneska máme štvrtok a že štvrtok a pondelok si nebudeme brať zbytočne skúter, lebo budeme iba cestovať na ostrov z ostrova a tým pádom by sme si skúter zobrali iba piatok, sobota a nedeľa. Zrovna toto jedno okno máme zatvorené a nechcem ho otvárať, ale ukážem vám to asi nejako z tejto strany. Takže ak všetko dobre dopadne, tak aj tam sa pôjdeme spoločne pozrieť a teraz už vystupujeme v prístave. To je jedna z tých legendárnych lodí, ktorú ste mali možnosť vidieť v tých reelskách, ktoré sme publikovali pred 2 rokmi. Ten štandard, jak ho sme zastavili, tak všetci sa derú dopredu. Si to zatiaľ môžeme takto vychutnať výhľad. Postupne sa loď vyprázdni a my vždycky takto čakáme, kým všetci vyjdú von, lebo nie je to dobré, keď sa ľudia ponáhľajú, zakopávajú o seba, niečo sa môže stať. Takisto pri výstupe z tej lode, tak človek môže padnúť do mora alebo niečo, takže nevidím zmysel v tom sa pretekať, keď môžeme si chvíľku počkať. To sú ešte nejaké krabice, ako som spomínal, že naozaj to funguje ako pošta, zásobovanie a všetko. Si musel dávať pozor, lebo môj ruksak sa zasekol. A inak vystupovanie z lode je tu oveľa príjemnejšie ako napríklad na kolárne, ešte nám trocha poprchá. A teraz ideme nájsť v podstate transfer, lebo som sa volala do ubytovania a povedala, že nás zoberú odtiaľto z prístavu. Takisto, čo sa týka prenajmu skútra, tak by to malo byť 250 bátov na deň u nás v ubytovaní, čo sme si zabukovali. A neviem, koľko toto majú ako keby v prístave. Sa pozrieme. Teda troška, ak ideme pomaly, blokujeme cestu. Tak sme tu neboli asi 2 roky. Pamätám, že sme tu boli predtým a toto už je náš odvoz. Yeah. Couple drop. Amazing first time that you up on here. V Thajsku som ešte v tuk-tuku nesedel, napriek tomu, že už tu máme niečo to určité. Ale v Egypte je to taká úplne bežná vec. Že tu má takto gekonov. Hej, a ideme teraz z prístavu, aspoň to všetko vidíte takto plus minus v jednom videu v reálnom čase. Sa hovorí, nie je čas strácať čas. Ja som nadšený, lebo sme veľmi veľakrát, teraz v podstate už sme tu skoro pol roka a veľmi veľakrát sme boli práve na kolárne a som rád, že máme takú zmenu a ideme teraz si opäť pozrieť ten Kosišang. Dlho sme to plánovali, dlho sme to prekladali. To je jediné 7-Eleven tuto na ostrove, že je tuto pri prístave. A tu, jak si pamätám napravo, tak tu mali úplne skvelé. If you remember, we have the beef noodles here somewhere. Yeah. And it was so delicious. We will see if they're still open. Toto sa mi zdá, že tuto presne niekde sme mali hovädzie nudle a boli fakt, že dobré. Ale nepamätám si, ktorý stánok to bol.
za mnou je, čo vidíte. Vyzerá to pekne. Excited? Nah, I used to I think it's good, travel by this ride before. but I think it's good change after we spend so much time in Kolan to go to Kosishan again. And this time is more light than before. Že je to tu troška živšie ako posledne. To by mala byť ešte aj taká kaviareň Icelandish, to si možno tiež ukážeme potom. Tam sme chodili na kávu a na dezerty. Ale v podstate si môžete nájsť na mojom YouTube kanále. Môžete vidieť všetky tie reelska, čo sme publikovali, hej, ono v podstate je tam toho dosť a je to viacero tých turistických miest, ktoré tuto na tom ostrove sú. Akurát sme sa rozhodli, že tentokrát vám to nahráme aj takto nejako na videoblogy. To ubytovanie sa nachádza v strede ostrova a z toho bude v podstate ďalšie video. Momentálne som dostal sprchu. A tuto čaká ubytko. Takže sme na mieste, vystupujeme a potom vám natočíme. Tu máme takéhoto štikača malého. His name is Kaida. Nevypadla voda, jak som vystupoval, ju mám v druhej ruke. Odvoz máme asi v cene ubytovania, nikto si nič nepýtal, takže super a tuším, tak aj Sunie sa to nejak spomenula. Aby ste vedeli, tak máte dve možnosti. Jedna možnosť je ísť tuto dole a potom majú hore ešte ísť s výhľadom na more. My sme si zvolili túto spodnú, lebo ten výhľad pre nás není úplne podstatný tým, že tu fakt budeme iba prespávať a celý čas budeme niekde na ostrove. Čiže za chvíľku vám ukážem prehliadku. Natočím vám teda, ako vyzerá táto miestnosť, ako vidíte, hej, celé sa to, v podstate, ak ste videli predošlé video, ako sme sa sem dostali loďou, všetko sa to zbehlo tak, že sme iba vystúpili z lode, nasadli do tuk-tuku a on nás sem priviezol. Pani majiteľka si nezobrala od nás ani pás, ani v podstate nejaký depozit za izbu, čo ma prekvapuje, ale tak v niektorých miestach v Thajsku je to bežné a v podstate tieto údaje má na booking.com, lebo tam sme toto ubytovanie našli a tam sme si ho zobrali, lebo tu sme ešte neboli v tomto, boli sme predtým inom a vždy keď takto cestujeme, tak sa vám snažím natáčať rôzne ubytovania a takisto my si chceme vyskúšať rôzne miesta, tak poďme sa na to pozrieť. Tuto vľavo vidíte vstup na balkón, ten si ukážeme za chvíľku, inak je tu takáto veľká priestranná posteľ, dostali sme dva uteráky, potom tu máme okienko s výhľadom smerom von, vstupné dvere a teraz sa pozrieme, ako to vyzerá, keď máte za manžela youtubera. Som zvedavý, či si ma všimne. Musel som, no. Čiže vstupné dvere, tu sme si zhodili veci, potom tu je takto stolička so stolčekom, alebo ďalšou stoličkou, stolček, nejaký Wi-Fi modem, veľa Wi-Fi kariet, kôž tu máme, mini televízor, klimatizáciu s obrazom, ešte vám to takto ukážem, s tým, že tu máme chladničku, nejaký pohár, toaletný papier. Takisto nás tu čaká voda, rýchlovárna kambica, safety breaker to asi ne. Tu máme potom kúpeľku, hej, s tým, že toaleta, sprchový kút. Mám pocit, že je to priestranejšie ako to ubytovanie, čo sme mali predtým. Opäť môžete si ho nájsť v reelskách u mňa na YouTube. No a potom tuto taká zamknutá miestnosť, tajná, čo sme našli. Takže čo to bude? Neviem, čo je úplne toto, ale dotýkať sa toho nebudem. Každopádne máme tu taký v celku divoký balkónik a nechcem na to stúpať, takže si to ukážeme iba
nejak takto. Celé nás to v podstate vyšlo na štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, pondelok, hej. To máme štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, pondelok, 5 dní dokopy s tým, že ale prvý deň prídeme, posledný deň odídeme a celé to vyšlo na $100. Vzhľadom na to, že tu máme jednu z najväčších búrok, ktorú sme v poslednej dobe mali, lebo skončila rainy season a v podstate dlho sa nič nedialo až doteraz, kým začal brutálne lejak. Ja som ani do poslednej chvíle nevedel, že či bude premávať lode alebo nie. Našťastie áno, dostali sme sa tam. Ale pravdepodobne dneska si iba oddychneme, nebudeme niekam úplne chodiť, možno si niečo objednáme na jedlo alebo tak, ale tým, že vonku prší, tak úplne nepôjdeme niečo natáčať. Ideme si so Sunisou sadnúť, spraviť si nejaký program, lebo sme sa vôbec na to nepripravovali, keďže sme tu boli predtým. A uvidíme, čo vám ukážeme v ďalších videách. Určite by som si chcel pozrieť ten chrám na severe, lebo ten sme nevideli. Potom, keď sme tu boli posledne, tak rekonštruovali pláž, takže na to sme sa nedostali a teraz by mala byť hotová. No pokiaľ bude takéto počasie, tak to úplne nemá zmysel, ale napriek tomu celý ostrov sa dá prejsť zhruba za 1, 2, 3 dní. Takže by sme to mali zvládnuť absolútne všetko s prehľadom, bez toho, že by sme sa ponáhľali. Keby nie, tak sem hocikedy môžeme dojsť zase. Čiže pokiaľ chcete vidieť viac videí, pokiaľ sa vám toto video páči, tak určite hoďte tam ten palec hore. Všetky otázky, či už k ubytovaniu, či už k cenám, či už k ostrovu, alebo tak mi môžete dávať do komentára. No a všimol som si ešte jednu takú zaujímavú vec. Veľa ľudí na YouTube pozerá tieto videá práve z vyhľadávania a sú to ľudia, ktorí ma nesledujú. Čiže pokiaľ si chcete v budúcnu pozrieť podobné videá z rôznych krajín, nie iba z Thajska, tak v kľude tam dajte sledovať, môžete si zapnúť aj upozornenia a môžete mi dole do komentárov, do tých videí posielať aj vaše nejaké návrhy, kam by som sa mal v okolí pozrieť, čo by vás zaujímalo. A pokiaľ ma to zaujíma, tak vás tam môžem zobrať. Čiže vidíme sa pri ďalších videách. Díky moc za to, že pozeráte na tento YouTube kanál. Dobré ránko, my máme 9:15, práve sme sa pred chvíľou zobudili a dneska už bez dažďa. To vyzerá oveľa krajšie. No a naša prvá zastávka bude pochopiteľne tu niekde dole na raňajky, lebo máme v cene aj raňajky, čiže pokiaľ si zabukujete tu ubytovanie, tak po ránu vás prekvapí takéto niečo, čo vám chceme teraz ukázať. Potom vedľa tej budovy, kde oni sídlia, čo sme prešli vlastne iba pár krokov, majú spravené takéto sedenie. S tým, že sa nás pýtali, že čo chceme na raňajky a vypýtali sme si teda štandard vajíčka a nejaké párky. What they ask you, like, what do you want for breakfast? No, I just asking them what they have for breakfast because I know that we will not eat that sausage. It's good to be not just prepare and we not eat it, you know. So I just ask them, so they're including the sausage. I just say like no sausage. There is the grapes. See? Nice. Yeah. Hej, to takéto malé hrozná a v podstate to zakrýva celú tú časť s tým, že pokiaľ ste nerozumeli po anglicky, tak som sa akurát im povedala, že nejeme napríklad párky, lebo v Thajsku bežne sa dávajú ráno k raňajkám, k vajíčkam párky. S tým, že potom tu je takto možno si dať kávu, čaj, banány a my si ideme sadnúť. Niekde sem. Sunisa si pripravuje momentálne kávu a ja si dám kávu asi až neskôr, keď pôjdeme do toho Icelandishu. On celý taký, že teraz v podstate včera sme sa fakt držali, aby sme nešli spať pred 8 večer. Sme išli spať asi o 10 večer, úplne som bol unavený, úplne vyčerpaný z cesty a hlavne ráno som stával kvôli tajčine. A vlastne, no teraz som sa zobudil, takže som ešte celý taký ako rozospatý. Teším sa na raňajky a potom pôjdeme asi na ten sever, pozrieme si ten chrám a tú výhliadku, uvidíme, asi pôjdeme peši, asi si nebudeme brať dneska skúter, lebo včera sme išli v podstate skoro okolo a je to taká polhodinová prechádzka. Takže to je taká vec, no a ešte ma čaká taká ranná rutina, čo znamená pozriem na mobile, či všetci trading boti pracujú ako majú, či sa uzavreli nejaké obchody, ako sme cez noc zarobili.
Ešte kým čakáme na raňajky, tak som sa si všimla, že v podstate tuto je takto mapa ostrova. Ako som spomenul, chceme ísť pozrieť určite tú severnú časť, tam kde je plus minus ten chrám a ten výhľad. Inak všetko na ostrove sme sa v podstate predtým pozreli, keď sme tu natáčali tie Reelska, čiže toto je taká priorita, lebo to by som chcel vidieť, tam sme ešte ako keby neboli v tejto časti tu. A v podstate ubytovanie je niekde tuto v strede, celý ten ostrov v podstate odtiaľto z toho stredu sem dokážete prejsť za nejakých 40 minút. My sme včera skončili tuto pri tej reštaurácii, to bola nejaká polhodinka, hej, čiže v podstate celý ten ostrov dokážete peši prejsť za približne hodinku a na skútri je to povedzme 10 minút. S tým, že pokiaľ by ste chceli, tuto máte aj QR, ktoré si môžete takto naskenovať a neviem, či tam je tá mapa alebo čo, ja som to neskúmal a nepozeral zatiaľ, ale môžete si to pozrieť. S tým, že táto plášť tiež bola predtým zatvorená, keď sme tu boli a natáčali, čiže to by som tiež chceli pozrieť. Tuto je potom taká jaskyňa zaujímavá, tam pôjdeme určite a toto je bývalý palác kráľa, ktorý má takúto vyhliadku na more, hej, také molo, sú tam rôzne domčeky a tam sme boli už minule a to je tiež tak na celý deň zhruba, pokiaľ si to fakt človek sa prejsť s tým, že ešte tuto v týchto častiach sú múzea podmorského života, majú tam napríklad, pamätám si, že tam mali živých žralokov od vajíček, 1 mesiac, 3 mesiace, pol roka a tak, podľa veľkosti. Hej, a tam plávali v akvárku a podobne, čiže tiež taká akože zaujímavá edukačná vec, ktorú ak stihneme, je to priorita, hej, takže musíme nejako učleniť tie veci, ale bavili sme sa, že dneska určite chceme pozrieť toto tu. Raňajky nám teda dorazili a pozostáva to teda máme uhorku, k tomu máme takto omeletu a toast, je džem a maslo. Enjoy. Enjoy.